Fyzioterapeut sa pozerá na vaše telo z hľadiska biomechaniky a zdravia, nielen výkonu. Snažíme sa nájsť príčinu vašej bolesti a následne ju eliminovať. Každý nový klient musí prejsť vstupnou diagnostikou, na základe ktorej sa určí ďalší postup a rehabilitačný plán. Vôbec nie. Fyzioterapia je určená pre všetkých ľudí, či už pre seniorov, pre aktívnych športovcov alebo hobby športovcov, alebo pre ľudí, ktorí sú momentálne po nejakom úraze. Cviky sa vždy snažíme prispôsobovať aktuálnej forme. Využívame širokú škálu pomôcok, snažíme sa kombinovať bežné rehabilitačné metódy s prvkami moderného funkčného tréningu. To, koľko cvičení by ste mali absolvovať, je vždycky individuálne, závisí to od konzultácie s fyzioterapeutom a od vášho zdravotného stavu. V Alexia Clinic ponúkame 50-minútové cvičenie a 30-minútové cvičenie.